Aha, jo, takže pre všetkých svetiakov, počúvajte. Takže žijem si život a dopredu viem, splačený ako koko a zasa repujem, nemôžem sa ten dočitný, tam seba posujem, či ja som ten gangster, to ja dobre viem, mojím rapom vám hlavy rozbijem, dnesná realita, a to je to, čo počujem, teraz som si ja a rapom ma pojedem, hej. A rapom ma pojedem, to ten vyjebaný život, asi ja teraz berem, čerem na pravidla a na ľudí ja jeden mám svoju vlnu a z toho si jeden nepotrebujem sex, že ja som to sám, že vyjebané sexy, ty ukážte ma celé odpato zo sveta a všetky pokustáte a na normálny život, hej, na ten vy nemáte, keď sa dáte pozerať, tak rýchlo utekáte, dílery sú vaše mamy, ktorí počúvate, ale ja sa vám smejem, hej, lebo ja som iný deň nestávam, no roboty nerobím, pičoviny, keby ste všetci boli poloviny ako ja, bol by to aj svet, vo ktorom každý dá, lebo sú to hlasy diabla, to čo vás ovládá, je to len hra, ktorú každý prehráva, hej, ktorú každý prehráva, tak čo vám poviem ľuďom, mali by ste sa zmeniť a normálny život žiť, máme len jednu šancu, treba ju využiť, veď sme len ľudia, treba hlavu použiť, môžeme si ten život aj lepší urobiť, veď neberte pocit a nebuďte zlí, to čo vám chcel povedať, to už ste počuli, všetci ma volajú, Adam, dobré rímy si dávam a na všetky pesky, hej, dejne ja strávam, keď by ste chceli, dajte si to do hlavy, radšej dobrý rozum, ešte vyjebané stavy, veď pozerajte celku, aký je dnešný svet, znova ide kupredu a dobro sa udržíte, čo vám hlavný, ešte naposled, ste všetci dobrý. A preto vám pravím, ešte naposled, vy ste všetci dobrí, urobte lepší svet, hej, urobte lepší svet.